vás určite potešíme, nielen vás, ale aj celú motoristickú verejnosť. Začneme od konca a dovolím si vám predstaviť nového brand directora značky Volvo, pána Petra Linceniho, ktorý vám povie v krátkosti, aké nové modely priniesli, sa budú pokúkať za značku Volvo a nové motory a technológie, ktorými nás táto značka poteší. Odozdávam slovo. Takže dobrý deň ešte raz aj za mňa. Ja by som vám rád teda povedal niečo o našich novinkách, ktoré sme priniesli za značku Volvo na bratislavský autosalón. Ako si môžete všimnúť, náš salón je postavený celý typu Volvo Ocean Race. Naši fanúšikovia, tí z vás, ktorí sa náhodou s Volvom stretli, ale aj mnoho ďalších ľudí vedia, že Volvo Ocean Race je specifický pojmom, čo sa týka regatových jachtárskych pretekov na svete. Možno je to tým, že posádky prakticky za 9 mesiacov odoplávajú celú zemegu, prejdú prakticky každým oceánom, ktorý na svete máme. A myslím, že je to práve to špecifické spojenie tej ľudských potrieb, tých túžov, čo dosiahnu. A vyspelej techniky, ktorú všetci vieme, tušíme v tomto jachtárskom profesionálnom svete, je tiež dôležitá. Možno to je to špecifikum, ktoré Volvo Ocean Race, je také dôležité aj pre značku Volvo. Ako vždy, snažíme sa priniesť aspoň trošku tej atmosféry aj našim klientom, takže môžete vidieť vedľa mňa prvé dve lastovičky našej limitovanej edície Volvo Ocean Race. Konkrétne vidíte V40, trošku ďalej máme XC60. Možno len pre vašu informáciu, samotné preteky začínajú v októbri, tým pádom aj naša limitovaná špeciálna edícia začne v septembri a plus minus tých 9 mesiacov ten rok budeme slúžiť. Keď budete mať chvíľu času, môžete sa sadnúť do tých vozidiel. Pravda, že kolegovia popracovali či už na exteriéri, ale primárne na interiéri, aby trošku z tých pretekov prineste aj našim klientom. A ďalšie špecifikum spojené s týmito vozidlami, ktoré momentálne nevidíte, sa posuniem kúsok ďalej, ktoré možno uvidíte tu, keď prejdete tu ďalej. Je to motorizácie, sú to nové motorizácie Drive-In, ktorého teda prvého reprezentanta, ktoré sme spúšťali v priebehu tohto roka motorizáciu D4, vidíte aj tu vystavenú. Len pre vašu informáciu, V40 je motorizácia D4, náš nový diesel, XC60 bola motorizácia benzínová T5 a rovno spomeniem V60, keď sa pozriete dovnútra, nájdete tiež novinku. A to je spojenie novej motorizácie na T4 s 8-stupňovým automatom, ktorý máme tu tiež vystavený. Takže možno len zo pár hlavných informácií. Nová motorizácia, celá rada motorizácií Drive-Me, ktorá postupne prichádza, je presne to, čo nás čaká hlavne v budúcom roku, kde Volvo nanovo zadefinuje svoje postavenie a v mnohých oblastiach ešte viacej potvrdí svoju technickú vyspelosť a prítomnosť ako v prémiovej triede. Možno len pre vašu informáciu, konkrétne pre V40 v závislosti od špecifikácie máme spotrebu, ktorú začína od 3,3 litra na 100 km, čo sa týka CO2 85 gramov a myslím, tí, ktorí trošku poznáte motorizácie, viete, že momentálne naozaj Volvo týmto celým radom drive obsadzuje prvú priečku, čo sa týka motorizácie. A to nielen dieselových, ale aj benzínových, ktoré práve verím, že s touto novou radou možno trošku budú viac predávané aj u nás na Slovensku. Takže to je to, čo sa týka jednotlivých motorizácií. Keď budete mať možnosť, kľudne sa s nami spojite, určite auta je možné vyskúšať. Verím, že budú špecificky zaujímavé pre našich biznis klientov, kde kombinácia vynikajúcej spotreby a nízkych CO2, ktoré predsa len aj na Slovensku budeme čoraz viacej brať do úvahy, sú veľmi zaujímavé. Pre fanúšikov našich štandardných a robustných 5-valcov môžem ich ešte upokojiť, chvíľku to ešte potrvá, nejaký čas sa budete s nimi stretávať, špeciálne ešte pre naše štvorkolky, ale ako všetci asi tušíte, postupne prejdeme na Drive-E, ktorý práve preto tu máme vystavený, alebo možno ako všetci viete, celá táto rada, výkonnostná rada, ktorá pôjde prakticky pre nás od najslabších až po najsilnejšie, ktorý je postavená presne na tomto 2-litrovom bloku, ktorý prináša práve s tými ďalšími technológiami,
ako máme iArt, špeciálne strekovanie, možnosť pokryť celú motorizáciu od tých najnižších až prakticky po tie najvyššie, ktoré ako všetci tušíte, hlavne začnú prichádzať v tom budúcom roku s tým všetkým, čo nás v budúcom roku ako bolo čaká. Takže možno za mňa zatiaľ všetko, v prípade vašich otázok sme vám k dispozícii aj s kolegami a ja možno predám slovo Radovi, ktorý bude s vami pokračovať ďalej. Ďakujem za slovo, panu Linsenimu. A teraz sa posunieme o kúsok ďalej modelom Land Rover. Dovolím sa len pripomenúť, že asi ste zaznamenali, že každý rok sa naša ponuka výrazne obmienia a prichádzajú stále nové a nové modely. Začali sme to už modelom obmenu, modelom Range Rover Evolve. Nastúpil Range Rover Sport, ktorý je tu v výstavnej premiére, ten sa začal predávať teda jeseň minulého roka. A dovolím si objaviť vašu pozornosť na model Range Rover, ktorý tu máme v obidvoch verziách, čiže máme aj klasický Range Rover, ktorý so štandardným razvalom koliec a takisto novinku, na ktorú si vám teraz dovolím troška niečo k nej povedať, a to je Range Rover Long, čiže najhorší Range Rover, ktorý... Takže predĺžený názov nápravy tejto verzie je dokumentovaný tým, že cestujúci na zadných sedadlách získali viac priestoru o 186 mm, čiže tak na 20 cm. Štandardná dĺžka Range Roveru je okolo 5 m. S tým, že samozrejme atribúty tohto vozidla boli zachované. Ako vieme, tak toto vozidlo je v celohliníkovej konštrukcii a podarilo sa oproti predošlej generácii zhodiť tomu vozidlu takmer 420 kg priemere. Čo sa týka objemu batožinového priestora, tak toto vozidlo je vybavené elektrickým vekom batožinového priestora, úplne automatickým, s tým, že objem batožinového priestora je okolo 900 litrov. A čo sa týka interiéru, tak ten je samozrejme, je to vozidlo, ktorým nepohrdne ani anglická kráľovna. To znamená, že toto vozidlo je skutočne najluxusnejšie SUV momentálne na svete. Čo sa týka použitých materiálov, tak to sú tie najlepšie, ktoré môžeme momentálne, sú momentálne v automobilovom priemysle použité, s tým, že konkrétne tento model má možnosť exekutív sedadiel, to znamená, vzadu sú dve plnohodnotné sedadlá, s tým, že predné aj zadné sedadlá môžu byť, alebo sú vyhrievané aj chladené, môžu byť vyhrievané aj chladené a samozrejmosťou je funkcia masážna. Toto sedadlo môže, alebo sedadlá môžu byť poľahovateľné v 18 smeroch. Land Rover začal spolupracovať so špičkovým výrobcom audiosústav Meridian a každé vozidlo je momentálne vybavené týmto systémom. Čo sa týka Range Roveru, tak tu je možnosť doplniť výbavu až o audiosystém o výkone 1700 W. Samozrejmosťou je zadný multimediálny systém na diaľkové ovládanie a ostatné funkcie. Toto vozidlo sa nezlakne, samozrejmosťou je cesta po jazda po spevnených komunikáciách, ktorú môžeme nazvať plavbou, nie len jazdou, ale toto vozidlo sa nezlakne žiadneho terénu, takže s automatickým terén responzom dokáže toto vozidlo prejsť skutočne miesta, ktoré
by si bežný smrteľník možno ani sám netrúfol. Takže budem veľmi rád, keď si vyskúšate toto vozidlo osobne a zistíte skutočne, že toto vozidlo patrí k špičke vo svojej triede. Čo sa týka značky Jaguar, tak za Jaguar sme doniesli ďalšiu novinku, ktorá výrazne doplňa novinku, ktorú sme predstavili už minulý rok, a to je Jaguar F-Type Coupé. Dovolili by sme si povedať jednu vec a to, že sme, môžem povedať, že nešetrili a doniesli sme to najlepšie, čo momentálne F-Type Coupé ponúka. Je to F-Type R Coupé, to znamená tá najsilnejšia verzia z tých troch, ktoré sa ponúkajú. Prvá je F-Type S Coupé a F-Type R Coupé. Toto vozidlo je síce krátke, má nejakých 4,4 metra, ale v porovnaní s Roadsterom tu nastalo viacero zmien. Môžete vidieť, že silueta tohto vozidla je výrazne dynamická a nadväzuje na históriu Jaguar a toho konkrétne modelu s tým, že samozrejme proti kabrioletu toto vozidlo získal väčší batožinový priestor v porovnaní s kabrioletom, ktorý mal objem batožinového priestoru nejakých 197 litrov, tak tu sa tento zdvojnásobil na nejakých 407 litrov. Vozidlo je výborne vyvážené, napríklad kvôli dobrému vyváženiu alebo rozloženiu hmotnosti je nádržka na ostrekovače v zadnej časti vozidla. S tým, že samozrejme kokpit už poznáte z predošlého modelu, podobá sa na bojový kokpit stíhačiek, takisto veľmi dobre použité sedadlá, kde sedíte dokonca nižšie ako v športovom modeli SkyRS. Toto vozidlo môže byť vybavené dvomi benzínovými motormi s tým, že prvé dva sú preplňované 6 valce s objemom 3 litre a môžu mať výkon 340 alebo 380 koní. Momentálne táto verzia, najvýkonnejšia verzia aj v porovnaní s Roadsterom je najsilnejšia a ponúka výkon 550 koní. V porovnaní s Roadsterom je takisto 8 valec, tak tam je výkon upravený na 495 koní. Toto vozidlo je momentálne najrýchlejší sériovo vyrábaný Jaguar. Čo to znamená? Znamená to, že dosiahne rýchlosť 100 km v hodine za 4,2 sekundy. A ďalšou novinkou v tomto vozidle je, že je možné ho vybaviť ako prvý Jaguar, ako prvý sériový Jaguar v súčasnosti uhlíkovo-keramickými brzdami, ktoré sú v typickej žltej farbe a vlastne dokázali takto konštruktéry aj znižiť váhu vozidla. To znamená, že s tými keramickými brzdami je vozidlo ľahšie o 21 kg, tým, že nemá skladaciu strechu bez toho mechanizmu, je ľahšie o 20 kg a celkovo toto vozidlo váži niečo cez 1600 kg, presne 1665 kg. Takže toľko v krátkosti Jaguar F-Type. Ja budem veľmi rád, až sa nám raz toto vozidlo podarí zaradiť podobne, ako sme mali Roadster aj kúpe do našej novinárskej flotily. A verím, že budete mať možnosť aj osobne si ho vyskúšať. Takže ďakujem za pozornosť a sme vám k dispozícii samozrejme aj počas celého dňa, aj teraz po tlačovej konferencii.